že jsem zaplatili vstup za kameru, abych mohl točit. Takže uvidíme, jestli to bude stát za to. Má to být jedna z nejhezčích jeskyní a jediná zpřístupněná ve Vysokých Tatrách. Jeskyně byla objevena v roku 1881. Objeviteľ je nedaleko mesta Tiska Bela, ktorý to vrít skúšte na Vrdolsky. Bola objavená komínom, ktorý ste mohli vidieť asi polovičte tejto čiastočne prekúpanej korby, ktorou sme pred chvíľou prechádzali. Komín sa načadal po pravej strane hore. Jeho výška na povoľu dosahuje až 80 metrov. Teplota sa to pohybuje počas celého roka okolo plus 5 stupňov. Vlhkosť vzduchu 90 až 97%, takže sa to dobre dýchajú pod najprv alergikov. Výškový rozdiel 112 metrov, pri ktorej sme boli vo výšku 890 a najvyšší sprístupnený bod je 1002 metrov nad morom. Podle výkladu za 70 let dojde ke spojení. Jsme v nejvyšším bodě jeskyně, 1002 metry. Teďka už budeme sestupovat dolů. Je to dom bílých vápencových vodopadů. Tento vodopad je vysoký 56 metrů. Polovička vodopadu, levá strana, nám připomíná organové pišťaly alebo záclony. Ďalej budeme pokračovať prehliadkou naľavo, je to galéria, je to najkrajšia časť jaskyne, takže každý turista dáva pomenovanie útvarom podľa svojej fantázie. Pre verejnosť je sprístupnená od roku 1936. Je tam najväčší stalagmat v jaskyni, volá sa Bielý stĺp. Vysoký je 2,40 m a stalaktit so stalagmitom sa dohromady spojil asi pred 50 000 rokov. Jaskyňa má okolo 7 miliónov rokov a táto hora 200 miliónov.